Čaute, moje meno je Milan Lieskovský, chcem vás všetkých pozvať už túto sobotu na veľkolepé otváranie zimnej sezóny v klube Happy End Jasná. Spolu so mnou aj DJ EKG Robert Burian a bude to najkrutejšia party tejto zimy v tomto klube a v tomto okolí. Takže sa máte na čo tešiť. Otváranie sezóny 6. v sobotu decembra. Happy End Jasná. Čaves.